učiteľ, ktorý upozornil na prípad. Určite mu za to ďakujeme, ale musím ho predtým opraviť a celkom vážne, nie nejak zo zvorilosti. Tak trocha ma vyzdvihol, ako keby som bol ja ten, ktorý toto spôsobil. Nie je to pravda, pán Trmoman, aj keď si vážim vaše slova. My v klube sme ozaj nezávislí a každý máme svoju agendu a ja možno ozaj vďaka tej bielej vrane sa viac zaoberám otázkami korupcie, ale ja môžem povedať, tak ako tu stojím a pozerám do očí, že celá 15 obyčajných ľudí a nezávislých osobností považuje boj s korupciou za svoju prioritu, vysokú prioritu a ja som bol len poverený svojimi kolegami, aby som bol ja to týkadlo, ktoré s pánom Žarnajom toto dojedná. Takže toľko na upresnenie. Ďakujem teda pánovi Trmovanovi, že sa našiel takýto človek v Bratislave a možno sa pridal k slovám pána Žarnaja, že toto je možno maličký krôčik pre nás, ako sme sa tu spojili. Ja viem, je to analogia z mesiaca, ale pre slovenské školstvo a pre Slovenskú republiku je to možno veľký krok. A možno budete raz spomínať na toto zhromaždenie, keď sa pomery zmenia a keď ľudia, ktorí bojujú s korupciou, nie sú až takí vzácni a ojedinelí. Prichádzame k ďalšiemu bodu nášho občianskeho zhromaždenia slávnostného a to